potom pôjdeš smerom hentam, do druhého rohu. Dobre? Ja prejdem s metrom tam. Bolo vidieť, že tu je 4 cm a tam je 2 cm. Čakaj, najskôr tú bublinku natočím. Čiže táto fúga, čo je pod tým hranolom. To je ten rozdiel. Dobre, toto je natočené. Takže teraz natočím. Koľko je tam tá fúga? Koľko centimetrov? Áno, koľko tam je. Vydrž. Ak dobre vidím, tak nejaké 4 cm. No. Je to 4 cm? Áno. A Ty teraz kokos. ideme tá. Pomaly. Vydrž. Ja natočím ešte jeden záber Dobre, a po celej šírke. potom to tu nezastavuj. Však nezastavujem. Potom ešte tu nameraj. Tak ten zvuk vypni. Áno. Čakaj. Teraz priblížim na ten meter, že koľko tam je odchýlka, čo? No. Tiež viac ako 2 cm. No. Dobre, to stačí, nemusíme hen tú druhú stranu, aj tá je zlá, ale podľa mňa stačí toto. Že je krásne vidno, že tam je proste riadna fuga, riadna odchýlka aj z jednej aj z druhej strany. Aj tuto po celej. Pekne, že tam je 0 na 4 cm a sem to ide na 2 cm. Takže tuto v tomto rohu je 0. Áno. A potom tuto sa tá medzera vlastne Uteká to dole. uteká to proste dole, tá fuga sa zväčšuje a tam vlastne na tej strane je aj ten oblúk, tá vypuklina. Áno. A tam je vlastne ten výškový rozdiel 4 cm, Áno. tá medzera. A na tej druhej strane je vlastne výškový rozdiel. Môže tam to podpísať. To je len laické meranie. Ale veď oni robili nivelizáciu a tá nivelizácia to potvrdzuje. No. A A môžeme ešte, keď chceš, môžeme ešte aj hento dať, ale to môžem tam len, tak nehaj zapnuté. no, aj mal by sa aj ten zadok, lebo však aj tamto ide do šikma. Prehoď ten hranol, aj s tou vodovahou. To je len vodovahu. Zvýhnem do akej výšky treba. Tak nivelizácia to potvrdzuje, fotky to potvrdzujú a oni zamietnú reklamáciu. Ako neopodstatnenú, neoprávnenú. Môžem, či ešte nie? Teraz je dobré. Teraz je dobre, takže najskôr natočím tú bublinku. Až do toho rohu, Hneď. aby to bolo vidieť, že? Že tá fuga, ako je, ale ten montážnik, on si to s tou vodovahou vôbec nepremeral. On meral len nivelizáciu, ale pri nivelizácii sa môže ľahko pomýliť. A on keby si to skontroloval po sebe aj s vodovahou, tak toto sa vôbec nemuselo stať. A to neurobil. To je to, že my máme tú vodovahu dlhú, tak je vidieť, že aký je tam rozdiel.
To krásne vidno, ako tam je tá fúga, ako sa to zväčšuje. No Ježišmária. To krásne vidno. To vidieť pekne, že táto strana by mala byť v podstate v poriadku. Hento stanuté. Ale to je všetko potom podsypávaní. To je všetko potom podsypávaní, však na tej fotke z dronu to krásne vidno, že ten bazén, keď prišiel a žeriav ho osadil do zeme, tak to sedí jak ryd na šerbel. Podľa tej perspektívy. A tá fotka na konci montáže krásne preukazuje to, že ten bazén na konci montáže je nakrivo. Takže ešte takto. Ja môžem dať aj tú druhú vodovahu tam, keď neprišlo. No daj aj na túto stranu vodovahu, tuto si dal len meter, tu si nedával vodovahu. Nech to natočím, nech je to celé zdokumentované. Sedí? Natočíme bublinku. Počkaj, neviem, kde sa mám teraz kúkať. Počkaj, tu je asi bublinka, tu je bublinka asi. Počkaj, musím to priblížiť. Áno. Bublinka je v strede. No, takže tu je krásne vidno po celej šírke bazéna, ako to proste je nakrivo. No. Takže tak.